Zdravím. Takže toto je další video, quick update. Právě se nacházím na cestě na Holešovice, jdem na trh koupit si zeleninu. Konečně jsem se nastěhoval na můj nový pokoj. Už to začalo být na hovno to skotování. Nějaký měsíc jsem skotoval až strašně veľa izba, nějakých 6, 7, 8. Možná to spravím někdy video, je to nepodstatné. Důležité je to, že teraz jsem skate. A chceli sme mať nejaké sutrumy a nemohli sme mať. A je to štola asi viacej ako mňa. A potom sa nedalo poriadne vyspať, lebo človek musel ísť spať proste vtedy, keď išiel ten hostujúci a stávať vtedy, keď hostujúci a väčšinou to bolo nejakých 6-7 spánku. A proste som strávil viac času žoldyho. U žoldyho je super, sme strašne v niektorých veciach sme pokecali, pokiaľ sme spávali po nejakom žoldyku, akurát, že u žoldyho drahne smrdí na môj vkus. A tiež ma začalo starať to, že som nemohol odšťahovať. Pretože chcem teraz začať ísť naplno a chcem začať byť strašne zdravý, byť strašne proste silný a zdravý a energetický. A k tomu napríklad odšťahovanie. Dneska som sa teda stal na kolej. Musel som si v ČSVčke spraviť dlh pre 15 tisíc a vybrať nejaké prachy, proste zaplatiť tam zálohu blbosti. To je jedno. A teraz, keďže som na kolej, tak som si povedal, že nemusím odšťahovať proste. Musím každý deň jesť zdravo, nejaké bagety, nejaké hladiny, proste McDonaldy, Pepsi, nič toho. I keď spravím potom ďalšie video o sladkostiach, mám teraz taký dvojtýždňový experiment o sladkostiach, o tom potom. Proste sa mi som opäť skončil. No a ten proste si stále mať na izbe dostatok zdravého jedla na to, aby som nemusel byť hladný a potom ma to neučilo stiahnuť nejaké nezdravé veci. Vlastne je to úplne jednoduché, človek to aj chutie tak, ale keď proste nemá čo a má na vrátice bageta za 25 korun, tak kde kúpi tú bagetu. Ale keď budem mať na izbe orechy, banány, hrozna, jablka, marhule, pomaranče, kapustu, nakrčené semiačka, stále nejaké zbyt na odšťavenie a proste zelené ovoce na odšťavenie, zeler, uhorky, tak proste mi nevie problém si to tak spraviť. A ďalšie veci, ktoré som chcem spraviť, je pravidelný jedálny listok. Proste je nejaký stále rovnaký čas dní. Objavím teraz, kedy sa mi zachce a hľad to zachce a väčšinou to je strašne veľa. Ďalšie 2 hodiny máme na nejaké jedlo chuť. A tak to bude mať presne vymedzené a nebude na to myslieť ostatnú dobu. Proste človek zvykne, proste tak si prikážem. No a preto jem teraz kúpiť na Holešovice, lebo už je trh tam všeli dole je zaporený, inak Slovenska našla na internete, že tu máme trh blízko a na fotkách vyzerá úplne awesome, úžasne, takže sa na to teším. No a na Holeškách si kúpim proste nejaké jedlo, mám úplne, je mi úplne jedno, koľko to bude stáť. Proste všetci tie sa to sú oveľa drahšie, keď je McDonald's drahšie. Človek potom si robí, že úvodka stojí 34 korun kilo, tak to nekúpim. A potom skončí, že si kúpim ako čokoládu a dve cheeseburgy a rozbije 60 korun. Takže vážne teraz na toto nemyslím, peniaze sú boli a budú, jak hlavia, tak sa aj minú, je to na nás, na čo minieme. Takže mám hodinu o 40 minút, myslím sa, že mám 30, takže budem musieť fakt quick, ale fakt musím každý deň ošťovať a stále niečo robiť. A tiež tam nakúčiť nejaké semiačka a začal prvý videa, už som jedenkrát odšťahoval, bola som Vania, bola som Stefy, odšťahovali sme spolu. A chcem odšťahovať každý víkend proste. Lebo s kým si taký si, a keď sa ľudia nespravajú spolu, tak potom vlastne im to nedrží, proste tam tak sila nie je. Ja mám to šťastie, že mám toho Dana McDonalda, ktorý proste ma stále motivuje, a keď pozriem raz o 2-3 dní nejakého videa, tak stále ma to drží proste. A ja budem teraz tá zmena, ja budem proste teraz to žiarivé slnko pre ostatných ľudí, ktorí proste, ktorí nejak nie sú na YouTube videá anglické, tak ja budem v skutočnom živote ich príklad. Dobre, to je všetko, takže vidíme sa neskôr, na budúce, čau. Čaute, takže práve som sa vrátil z Holešovic po nejakých 10 minút, 20 minút a ukážem vám môj nákup. Uhorky. No, tak to aby som kolega odpustil, že na jeho stole to zbalím. Ale mám tu 6 takýchto dlhých, bohužiaľ, tých lete zabalených uhoriek. 70 korun stáli, dosť drahé, 30 korun kilo. Zase, že to sú 2 kila. Potom som kúpil pomaranče,
10 korun kilo, úplne super deal. Stalo by nejakú 20 alebo nejak tak. Takéto 3 balíčky. Z toho sa dá jesť deň 2. Respektíve časť jedálnička. Potom nejakých 25 korun jablka. 25 korun kilo, 1 kilo. Môžem buď šťaviť alebo zjesť. A potom tu ešte máme mrkvu. Tiež nejakých 20 korun. A nakoniec cuketa. Nejakých 30 korun cuketa. To je vlastne jedno, to je iba tak na informáciu, nože. Idem vlastne teraz takto to dosť drtiť, že sa idem som stať expert a jeden malý citrón. Tašku som si vzal z domu, aby som nemusel priplatiť tašku. Idem sa stať taký trochu skúsenejší v očiťovaní, že budem vedieť povedať, že čo koľko stojí, čo je aké drahé a tak, že, a hlavne nie, že koľko stojí, ale ako dlho sa z toho dá najesť, alebo ako to zasedí človeka. No lebo človek si povedal, že ako 170 korun, dosť veľa, že som sa mohol nájsť nejaké reštaurácie, mohol som ísť dvakrát na Čínu, ale opasne sa to poviem, ale keď som bol chorý, v marci až apríli, nejakých 15 dní, alebo tak nejako, proste 2 týždne, dačo som bol chorý, ja som úplne mal v keli proste ten čas, nič správne spravil a tak, ja sa hlava postiera, bolo mi zle, tiež v decembri, keď som bol chorý, všetko to je kvôli tomu, že som nezdravo jedol. Takže stojí sa to proste za ten čas. Človek ako bude úplne zdravý, energetický a ten rozdiel nie je taký veľký. No, inak by som sa najedol za 100 korun, teraz za 170 korun a človek sa cíti 2 dní skvelo. Alebo proste 70 korun a 2 dní a človek sa cíti permanentne skvelo. Takže myslím, že to sa vyplatí. A potom tie lieky sú drahé a všetko a dlhý život určite proste. Ekonomická otázka je určite nepodstatná a proste taký, keď budem svieži silný, tak budem môcť viacej zarábať, budem môcť nájsť nejakú brigádu popri škole, budem lepšie zvládať školu, budem proste viacej, takže myslím, že o tom nie je, ale to mám nepravé peniaze, to sa stále nejak spraviť, no a ja to idem teraz odšťavať, pretože mám nejakých 5 minút, aby som to odšťavil, a teda odšťavím iba uhorky, sa napijem kusom vrchového džusu, lebo som celkom city, som bol na obede, dal som si jablko po obede, takže dám iba uhorkový džus trochu a spravím potom quick video, 3x1 a teraz. OK. Takže zdravím. Tak a je to ešte 3 uhorky, 1 kilo, 35 korun. 5 minút. To sa to zlatne. Jo! My god, tak toho je jak veľa. Videli ste to 3 uhorky. 1 kilo. A mám z toho, no ja vám poviem presne. Tu je 1000, takže to je nejakých 800 ml, no. 750-800 ml. Džusu úplne. Ja len veľa. Mám dokonca aj pohár.
Tak, přelejem do jového poháru. Pohorky jsou velmi zdravé. Nie, ale právě prečo, ale tak prečistí ten organizmus, že vlastně je to skoro jako pôst, alebo ako by sme pili nejakú vodu, alebo vlastně to nič nejedli, ale tak to má účinok, tak to páne robia dávajú energiu proste. Neviem, čo to je presne, ale Dan to odporúča a Dan je môj idol, takže všetko, čo povedem, je pravda. A tí, čo si myslí, že vlastne nerozmýšľam racionálne, tak je to hodiné a pravda, že na tých kúsoch rozmýšľam racionálne, ja som najracionálnejší človek. A áno, pol roka pozerám a môžem povedať, že niečo tam bude. Hovorím, že človek za kovinu, keby 5 týždeň pil uhorkový džús, tak by sa vyzdelal veľmi kvôli tomu, že vlastne ako vina je, keď je človek úplne taký zahnený a tam proste dokáže voľne chodiť energia, tie živiny a človek taký uchatý a vtedy tam tie bunky úplne celá nedia komunikovať, strašnú buňa, tam začnú proste vôbec sa robiť a práve toto taký človek prečistí takým uhorkovým džúsom. Takže on hovorí, že 3 týždeň uhorkového džúsu, tak ja sa taký uhorkový džús zabežím na prednášku. Nie. Nejaký problém cítim. Mám tu ako závodu citrón, práve preto, že taká chuť je zlá, tak citrón to vyrieši, citrón to dá tam tú svoju silnú citrónovú chuť a prebije, keď je nejaká dolarová, alebo možno cukrtová, alebo nejaká taká zvláštna, ale táto vodka je fakt pohľadne. Trochu blbé je,